Aj hranolky môžu pomôcť. Tak znie názov akcie, ktorá sa koná pri príležitosti Svetového dňa detí UNESCO. Naši chalani vymenili dresy za zástery a obslužia vás prevádzke trenčianskeho McDonaldu. Dobrý deň, ako ste spokojní s výkonmi našich chlapcov? No tak chlapci sú skúsení a tak ako profesionálne výkony odvádzajú na ihrisku, tak odvádzajú aj v práci za pokladňou alebo na hranolkách. Sami ste mohli vidieť, že práca im ide od ruky, takže keď nebudú hrať fotbal, môžem sa pýtať o zamestnanie. Ako sa ti páči táto nová skúsenosť? Bolo to zaujímavé, no museli mi to najskôr vysvetliť na začiatku, lebo nevedel som fakt, kde je čo, ale tak keď som si zvykol, už to bolo lepšie a už som aj hadám pomohol a povedali, že celkom som bol šikovný, tak som bol rád. Tak veľmi zaujímavé, sme si vyskúšali aj niečo iné a veľmi sme sa zabavili tuto s tými babami a moc nám to nešlo, ale dostali sme sa do toho potom. Tak vedel by som si to predstaviť tu robiť, celkom ma to baví. A keď môžeme pomôcť nemocniciam, tak prečo nie? Dnešný job úplne najviac, lebo sa to robilo pre deti, čiže úplne super. Ahojte, ako sa vám páči dnešná akcia v McDonalde? Dobre. A ste si kúpili ručičku na pomoc detičkám? Áno. Všeďo, ako vnímaš túto akciu? Ja ju vnímam veľmi pozitívne, je to pekná akcia pre deti aj pre ostatných ľudí a hlavne, že ten výťažok z tohto ide na dobrú vec, takže určite pozitívne a určite celé mužstvo radi sem prídeme a podporíme túto akciu.